12. januára sa na prvom tohtoročnom rokovaní zišli poslanci mestského zastupiteľstva. V úvode si prítomní minútou ticha uctili kňaza Antona Srholca, rodáka zo Skalice, ktorý zomrel 7. januára vo veku 86 rokov. V prvom prerokovanom bode zasadania poslanci schválili program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Holíč na roky 2015 až 2021. Analytická časť tohto dokumentu analyzuje sociálno-ekonomický vývoj v meste v oblasti sociálnej, ekonomickej a hospodárskej. Strategická časť definuje víziu, ktorá určuje smerovanie mesta na najbližších 7 rokov. V ďalšej časti sú zaradené zámery mesta do programov, v rámci ktorých sa bude daný plán realizovať, akčný plán rozvoja mesta na najbližšie 2 roky a finančná časť, ktorá rieši prefinancovanie jednotlivých zámerov. V ďalšom bode rokovania sa poslanci zaoberali návrhom, ktorý mesto Holíč dostalo z úradu vlády v závere minulého roka. Ide o návrh na pridelenie dodatočných finančných prostriedkov z grantov Európskeho hospodárskeho priestoru v rámci programu Zachovanie a revitalizácia európskeho kultúrneho dedičstva. V tejto súvislosti zastupiteľstvo schválilo zabezpečenie realizácie projektu v rámci uvedeného programu s pridelenými financiami v objeme 127 500 eur. Zároveň schválilo spolufinancovanie projektu vo výške 23 626 eur. Tieto financie budú použité na dofinancovanie rekonštrukcie časti poškodeného múra juhovýchodného zámockého bastiónu. Plánovaný termín dokončenia je do 30. apríla tohto roku.